zvestoval archaniel Marii prečistej, z teba sveta Panna, zrodí sa Spasiteľ. Neboj sa, Mária, anielom Božím som, volám sa Gabriel, prichádzam s posolstvom. Raduj sa, Mária, aniel ju oslovil za svoju nevestu, Boh si ťa vyvolil. Raduj sa, Pán s tebou aj Duch Svätý, ty dieťa porodíš, keď on ťa osvietí. Ježišom nazveš ho, archaniel oznámil, zrodí sa Spasiteľ, čo ľudstvo zachráni. Odvetila skromne Najsvätejšia Panna, plniť vôľu Božiu, vždy som od rana. Blahoslavená si, prečistá Mária, oslavujeme ťa, nebeská ľalia.